Čaute, ja som Boris z PokemonShop.sk. Dneska sa pozrieme na Zapdos EX Box a ja si otvorím jeden Alakazam EX Box, nakoľko mi chýbajú proma do Master Setu. Takže v boxe sa nachádzajú 3 promokarty, z toho je jedna Jumbo karta. Takže jedna karta Holo Electabuzza. Druhá promokarta Zapdosa EX, ktorého máme aj v základnom sete v EX-kovej verzii, ale táto je trochu iná. A jednu obrovskú Jumbo kartu Zapdosa. V balení sa nachádzajú taktiež 4 peky anglickej 150 jednotky, ktoré si za chvíľu otvoríme. A poďme si rovno ku tomu otvoriť aj balíčky z Alakazama EX. Takže poďme sa pozrieť na obsah balenia Alakazama. Peter už jeden otváral, ale ja si chcem otvoriť tento svoj, nakoľko mi chýbajú karty. Takže v balení sa nachádza, ja to iba tak rýchlo zbehnem, holokarta Abri, Kadabri a EX-kový Alakazam. Tie už ste videli u Petra na videu. Odpad hodíme na zem. Taktiež sa tu nachádzajú ďalšie 4 boostre 150 jednotky. Takže máme dokopy 8 boostrov, promokarty si dám takto na stranu a poďme sa pozrieť, čo sa v nich nachádza. Mám ich tu síce 8 kusov, ale dneska si otvoríme iba 7, nakoľko tento jeden ide pre vás dneska do súťaže, takže napíš do komentáru, že chceš balíček 150 jednotky, musíš mať u nás odber, musíš dať like na video a hoď ten koment, môžeš vyhrať jeden balíček. Vylosujeme si to cca o týždeň. Dobre, poďme sa pozrieť na prvý balíček spolu. Dáme si preč kód a ideme. Potrebujeme ešte pár kariet do Master Setu, tak dúfam, že tam nájdem aspoň čosika. V prvom balíčku sme nenašli nič, chýba mi tam ten Charizard, Venusaur. Ešte tam toho dosť chýba, ale myslím si, že hádam si čosika týmto pomôžem. Poďme na balíček číslo 2, v ktorom sa nachádza Jolteon, holo, takže bez hitu znova. Páčil by sa mi jeden balíček, ako sme otvárali u nás na streame. Ribbon shipujeme každý týždeň, zatiaľ jeden deň do týždňa. Uvidíme, ako to pôjde ďalej. Tešte sa aj najbližší piatok. Takže Dragonite holo. Opäť bez hitu. A zatiaľ sa vám moc nedarí. Určite napíšte dole do komentárov aj popri tom, ako sa budete zapájať do súťaže o balíček, že ako sa vám ľúbia tieto videá, či v tom máme pokračovať, čo by ste chceli vidieť na videách, čo by vás zaujímalo. A opäť bez hitu. To sa strihne, hej? Toto kola. Aká kategória Pokémonov by vás zaujímala, či by sme sa mali pozrieť na nejaké staršie sety, alebo skôr vás zaujímajú tieto nové sety, možno nejaké sety zo Sword and Shield, možno aj niečo staršie, mali sme tu nedávno aj Ultra Prism balíčky, tak by sme sa mohli možno na niečo z tých balíčkov pozrieť. Napíšte nám určite nejaké otázky, ktoré by ste chceli počuť v najbližšom dieli Pokécastu, lebo ohlásenia Pokécast boli celkom fajnové, tak určite ideme točiť ďalší diel, niečo si tam znova otvoríme. Pozrieme sa, či tam niečo zaujímavé popri našom toľku nenájdeme. A poďme sa pozrieť na posledný balíček, zatiaľ sa nám moc nedarí z tejto kolekcie. Tak ukáž, či aspoň v tom poslednom balíčku nájdeme nejakú dobrú kartu, znova Mewtwo holo a Reverse holo Energia. Takže dnešnej edície celkom veľká slabota, bez hitu nevadí, možno sa to na budúce obráti. Určite nás sledujte, napíšte dole do komentáru odpovede na otázky, ktoré ste sa dozvedeli v dnešnom videu a dajte subscribe, like a to bude asi všetko. Peace out.